Hello everyone a dneska vám ukážem, ako sa zapojiť do Creators Shopu, rozdávať skiny, piny, získať túto krásnu profilovú ikonku, robiť giveaway a proste byť ten obľúbený youtuber, ktorý vám rozdáva skiny. Takže jediné čo stačí je ísť na môj kanál a dať mi odber. Presne to treba, hej, to je prvý krok. Keď máte tento prvý krok hotový, ako druhej, treba dať like na toto video. Dobre, už končím. Takže ako tretie musíte prezdieľať a po štvrté musíte napísať do Google Supercell Creator. Kliknite na prvú stránku, ktorá sa vám objaví. Poďte sem, ste si to môžete prečítať, zlepšovať svoju angličtinu. Ale to nie je teraz podstatné. Podstatné je, aby ste klikli tieto dve čiarky a dáte Join Us. Potom si zvolíte vek, musí to byť viac než 16, napríklad si dajte 69, ale to sa nedá. Počkať. 69 a bolo to tam, takže si dáte rok 69 a dáte continue. Potom, toto prvé znamená, že budete proste ten manažer a súhlasíte s tým, že budete musieť rešpektovať nejaké creatorov a ostatnú komunitu. A toto, že musíte mať viac než 100 followerov na YouTube, proste na YouTube, 25 na Twitchi, alebo 1000 na TikToku. Je to na vás proste. Keďže ja mám viac než 100 odberov na YouTube, tak dám iba next, hej. A musím byť proste 16 rokov starý. Keďže ja už mám 18, tak môžem, hej. Ktorou som si nový účet proste, kde som si dal na začiatku brávka, ako sa keď sa prihlasujete, si dáte vysoký vek. No a potom si proste sa iba zaregistrujete do toho Supercell IDčka. Keď už budete prihlásení, dáte proste namiesto tohto sa vám tu ukáže prepojenie s YouTubekom, tam dáte proste svoje údaje na YouTubeku a už tam budete pripojení ako ja. Budete mať svoje odbery, zliadnutia a tam si môžete pridávať svoje platformy. No, každý deň si budete vyzdvihovať túto odmenu, tu mám 1 day, 2, proste sa to tam bude madiť a to si budete postupne vyzdvihovať. Potom tu máte rôzne questy za napríklad dosaženie, napríklad tu mám nejaký kvíz, splnenie 5 kvízok, kvíz vám ešte ukážem potom, 750 000 zliadnutí na YouTubeku, 13 000 lajkov, vidíte napríklad toto už plním, toto je napríklad za 300 free daily, to čo si otváram. Keď už budete na tej domovskej stránke, hoci kedy tu bývajú tie rôzne eventy, napríklad keď som vám ja rozdával tých 1000 peňazí do brávka, myslím, tých takých zelených peňazí proste. Alebo do Squadbusters a rôznych hier, hej. Za to získavate tieto elixíry. Elixíry získavate aj za akadémiu a to sú proste rôzne kvízy, napríklad kliknite na prvý kvíz, dáte už zobrať proste otázky, tu proste iba klikáte a snažíte sa zapamätať čo najviac, hej, je zlé, proste to iba vyklikáte a keď sa pomýlite dáte x a začínate odznova. Uhádol som, ktorá followingová Clash Royale not není podporovaná, tak asi free evolution card, zase zlé, takže si dáme x a zase to budeme robiť proste dokiaľ to neuhádneme všetko. Tak a teraz som získal proste odznak, tak a keďže som urobil tento test, sa vrátime na tú hlavnú stránku, ale cez tie 3 paličky a štikneme home. Tu nám máme ten complete creator proste za ten quiz, keď sme splnili, tak si to claimnem a získam 1000 bodov. Taktiež toto video točím o 4 dní neskôr, takže si tu takto proste krásne povyberám nazbierané elixíry, každý deň proste získam 100 alebo 200, je to proste random. A teraz sa už dostaneme k tým hlavným veciam a to je elixír. Elixír, sú tu 2 elixíry, buď Traders Mark, neskôr si vyskúšame Traders Bounties a to sú vlastne základné úlohy, napríklad tu mám Gold Akadémiu, že za splnenie 3 kvízov. To si claimnem a mám proste ďalší elixír. A ďalej tu máme Traders Market a to je to hlavné, čo chcete vedieť. Máte tu normálne Squadbusters, Brawl Stars, Heyday, Clash Royale a Clash of Clans. Squadbusters to je teraz nejaká súťaž, tam Brawl Stars, Heyday, Clash Royale a Clash of Clans. A tu nám proste môžete rozdávať smajliky, burgerlu, rudo primo a samozrejme túto exkluzívnu ikonku. A na to, by ste mohli získať tieto skiny, musíte mať 5000 odberov na YouTubeku, 15 000 followerov na TikToku alebo 10 000 followerov na Twitchi. A keď toto dosiahnete, tak proste môžete kupovať tieto veci
a rozdávať ich sebe, svojim kamarátom alebo svojim fanúšikom. Toto ide kúpiť iba raz a to sebe. Môžete to dať aj svojmu kamarátovi, ale tak neviem, či ste ochotní. Proste tieto veci môžete rozdávať iba od tých 5000 odberov. Čo som ja však rozdával, bol tých 1000 rapsových peňazí a to bolo normálne v home. A to vám hocikedy príde proste nejaký feed, proste je nejaké jedlo, ktoré môžete dávať, ale rozdávať. Napríklad na sú tie peniaze. To môžete robiť od základu a to je to, potrebujete na to tých 100 odberov. To proste dostanete všetci, ktorí ste tu zaregistrovaní a máte 100 odberov, alebo tie ostatné veci. A proste dostanete týchto 1000 peňazí sami a k tomu aj ten QR kód. A k tomu dostanete ten QR kód, ktorý môžete potom zdieľať na Instagrame, proste hoci kde a môžete si robiť reklamu. Za to získate potom tie elixíry. My Trader Items, tu budete mať itemy, ktoré si už kúpite za tie elixíry, napríklad ten Rudo Primo a tie ostatné skiny, piny a tie ikonky. A posledné Funkit. Na Funkite si môžete ukladať obrázky na svoje miniatúry a na svoje proste videá. No si vyberete hru, ja vyberám napríklad Brawl Stars. No máte všetky logá, ale napríklad ja potreboval by som proste paverku na Willow. Máte 3 bodky, tu máte logo, to bolo to logo Brawl Stars, to sú písmená, Game Assist, sú tie typy, a audio, no máte zvuky proste, je tu aj Kenny dokonca, môžeme si vypočuť nejaký zvuk Kennyho. No a takéto zvuky môžete dávať proste do svojich videí napríklad. No a ešte sa vrátim k tým Game Assist. Máte proste všetky typy nových brawlerov, všetky nové veci, novinky, piny, všetko spreje. Máte SpongeBobové asisty, proste je tu toho fakt veľa. A môžete si taktiež vyhľadávať, tu nadáte aký typ. Ja chcem napríklad Hypercharge, na akého brawlera, by som chcel proste Hypercharge na Brocka. To tu není, neviem prečo. Tak dám si napríklad, chcem Gear, tam mám obrázok Gearov všetkých. No a to je vlastne už asi všetko. Tak a toto bude už pre toto videjko všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Určite zanechajte like za odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau čau!